Ja by som svoje dieťa neopustila. Anthony! Zobrali mi ho. Dlhých 50 rokov. Ona ho hľadala, celý život sa ho pokúšala nájsť. A nikdy nestratila nádej. Chcem vedieť, či na mňa niekedy myslel. Dvaja rozdielni ľudia. Vy ste novinár. Áno, to som, teda bol som. Ktorých spojil... Pomôžete mi ho nájsť. Neobyčajný príbeh. To je môj Anthony. Stretol som. Kde? V Bielom dome. Bože môj. Oscarmi ovenčená filmová premiéra Filomena. V piatok o 20:35 na Pluske.